Juraj, nemáš doma plastový ten filter? Ty modrý, co po obratu? Ty máš ten veľký? Musím sa pozrieť. Ja som ho možno, že dal Ujkovi, vieš? Ja som to dal. Doma majú ten úplne plastový, vieš? Áno, pozri sa. Keby som mal, že lebo je bez vody, vieš? Aha, no to není. Tak však je, ešte dať tam asi a to. Jasne. Dajú tie drevá a upchajú to, aby to tam držalo. Rezať motorovou pilou. To je pilečka, to není pila. Neviem, čo idú rezať. Asi idú zrezávať, vieš, asi je moc veľký. Musia ho trošku zúžiť. Hej. Vieš, tak do boku. Tak. Ja mám až hen tam na hore. Na ihrisko. Ja mám hen tam hore kresbu. Aha, Žeriňák má novú vyloženú. Pozri sa, či sa tam dá dať. Ej, už to ide. Tam máje, dojdu vetry a posúme. Ale dáš minulé mali nakrivo aj on by si A nakrivo, ale nie jeden rok bol zlomený vršák celý a padol sem dole. Tuto musíš stať. Pozri, poď sem, Peťo, tuto sa postav, že toto vidíš krásne. Bol moc široký, nevedeli ho tam. Malú jamu spravili. Teraz ho pozatolkajú, pozri. Oni varili aj guláš a všetko. Ale viem, že vo večerku ľudia sa rozšľovali, že to nedali vedieť, takže nevyhlasovali určite deň dopredu. Ale nechápem, prečo nie, keď to majú. Vždycky to robia deň pred, majú tak ako tu vždy. My máme ešte taký vecia z vrchu dráty, taký obruch, taký, vieš, taký veniec, mundík. No, však to býva. My máme krajší maj. Áno? Musím sa prísť pozrieť, aký máte krásny. Aspoň ho nemáme podpísaný. A ty si bola včera? Nie, My ste boli tiež preč, že? Južka, zapni si to, pánku.
Mamina s babinou boli na takom trhu Nie. a my sme boli na Čachtickom hrade A s kým? s tatom.